Pri druhej epizóde, teda čauko, vítam vás pri druhej epizóde na hru Geometry Dash. Dneska tu mám zase pre vás 3 levely a ďalšie online, ale by som chcel vážne dokončiť ten level, čo som prechádzal v prvom parte. Toto je ešte easy, takže toto by nemalo trvať dlho. Dneska vydal som 3 videa a počítam aj toto, takže ale nebude to takto asi nikdy skoro, jak sa mi bude chceť, ale zatiaľ ma to baví, akože proste si vyprávam pre seba a zverím ti to na YouTube. Neviem na čo, skapal druhý pokus, poďme ešte raz. Prečo ne? Inak odporúčam, jak sa volá to video? Shakes and Fidget s Andrejom. Sú tam stále strihy, všade každý strih, lebo akože nechcelo by sa akože vám čakať, lebo máme len 15 minút, to by som asi len stihol možno typujem 10 questov. A mal by som zapnúť celý čas kameru, tak som to musel stopínať, aby ste sa aj vy z toho mali niečo. Je to dokopy 15 minút strihu. Takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. A mohol by na tom byť aspoň takých 5 lajkov. Práve som len začal, takže dúfam, že tam bude. A inak zase hovorím teraz ešte jedného kamaráda, ktorý natáča Kikimora Workshop, Enderboy 0714 a Retard Games. To sú vlastne tí, čo mám zaradiť do videa. Každý vlastne hovoríme, že koho si kúknite, že je to tam dobré, tak aj ja budem. Oni ma aj na môj účet už spomínali, takže to mám vlastne akoby dobré. Že keď oni ako sú už dobrí, sú to kamoši, no, takže v pohode. Že povedia normálne, že kúknite sa na ten kanál, lebo mám aj takých kamarátov, ktorí tiež natáčajú na YouTube, ale oni mňa nehovoria, tak ja nepoviem ani ich. Level je prejdený, ale to sa neťahajme, hráme Geometry Dash, takže poďme. Máme 2.47 tento level, base after base. Potom poďme na tento level. Keď som prvýkrát hral tento level, tak to bol u babky na zahrade. Ja mám 2 babky, takže počkaj. Áno, 2. Ne, 1 a 2 prababky. No, tak. Keď som bol u babky, tak tam som mal tablet, ktorý bol vlastne, neviem, som mal Geometry Dash, ale ne celú, len light. To je také, kde nejsú všetky levely, kde je ich len pár. No, toto by som mohol dať na taký prvý pokus. Pôjdem cez hornú časť, aby to nebolo také ťažké, lebo tam sa môžem hoci kde zabiť. A inak ste videli, jak sa zoberie coin, takže máte radu. Teraz sa sústredím, preto tak moc nič nehovorím. Ale vážne odporúčam tie prvé 2 videá, čo tu mám na kanále. Sú dobré, takže poďme na to. Toto bol neviem na koľkatý pokus, tuším na prvý. Áno, na prvý pokus. Potom tu máme ešte Can't Let Go. Takže toto dáme a ideme sa vrhnúť na online level, ktorý som ešte musím dokončiť. Alebo dáme nejaký iný, aby nebolo stále o tom istom. Tak poďme, ale neviem, či tento dám práve do tohto videa, lebo s týmto levelom som sa dlho kašľal, takže
Dúfam, že to dobre počujete a ne nahlas, lebo ma šíbne. Ja to predsa len trošku stíšim. Tak poď, trošičku. Ježiš, musím stop. Takže sorry, musel som to stopnúť kvôli jednej veci. A zomrel som dvakrát kvôli tomu, lebo som si to nepauzol, takže môžeme ísť odznovu tento pekný level. Nevadí. Strašne pekný je. Tak ho milujem, tento level. Nikdy ma... Neviem, tento level podľa mňa tam ani nemal byť. Toto je kravina, tento level. Ja zomrem na také ľahké veci. To už. Natáčam 6 minút. Tedy som neviem za koľko dal tie levely. Za 5. No ale vyzerá, že tento level nedám tak rýchlo. Poď. Hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop, hop, hop. Vždy... Nežiš. Nevadí. Tak asi budeme mať tak 3 minúty na online level. Čo sa mi už vôbec neoplatí. To radšej dám ďalší level, ktorý bude mať už o mnoho rýchlejšie. Ako nejaký online level. Dúfam, že teraz aspoň počujete tú muziku. No poď. Tu som minule skapal, tak teraz tu neskapem. Teraz sa maximálne sústredím, tak teraz chvíľu nebudem vyprávať. Radil by som si stiahnuť to Geometry Dash, je to taká rage hra, ale dobrá, akože zabaví, ale a ste šťastní, keď vyhráte nejaký level. Proste máte radosť z toho. A potom hneď ste nahypovaní a musíte dať ďalší proste. Taká vec, ktorá prilákava ľudí. Ježiš, triplak. Nie! Toto bol fail. Toto bol fail. Toto si nerob srandu. OK. Už že som to dal. A ja to takto dolamím. Toto nie je možné, 98%. Nemôže šibnúť toto. Tak poďme na to. Zase na tú debilnú časť. Toto je ešte v pohode. Ja myslím tu, kde ste obrátení. A musíte dávať pozor. Poď. Nemôžem byť tak ticho, lebo to by vyzeralo ako stream. Lebo keď streamuješ, napríklad Geometry Dash, tak si ticho kvôli tomu, že sa sústredíš. A ostatní na teba pozerajú. Ale keď natáčaš video, nemôžeš byť ticho, lebo potom všetci to vypnú. Ale ja musím. Som tu. I'm here. Hop. Hop, triplak, hop. Je to tam. Máme ešte 6 minút, čo je dobrý na level. Poďme na to. Nič nemám otvorenie, takže poďme search, most of land. Ne, auto ne. Geometry level, tak toto by sme mohli dať 1. Wow. 2. 3. Niečo mi prišlo. 5. Tam nebola, tuším, 4. Toto ako keby sú všetky levely dokopy. 6. Čo? What the fuck?
My sa len tak... To si zo mňa robíš srandu? Nevadí. 5 minút. To je veľmi dlho. Strašne. Poď. Ak teraz zemrem... A bola tam 4. Ak teraz zemrem, tak strihnem to a pozriem, čo mi napísal niekto. Víš? Píšu mi. Neviem, kto ani. Teraz sa bojím, aby mi nezavolala mamka. To motherfucker, ale... Dobre, tam musím držať, keď padnem z toho lietadielka. Poď. Hop, hop, hop. Teraz pôjdeš hop. Teraz hop. Ak počujete v pozadí nejakú hudbu, tak to si nevšimajte. To je z vedľajšej izby. Zase. Neviem, z čoho. Áno, a ešte jednu hru mám v pláne natáčať. Meddex. To je taká tiež rage hra. Môj skôr kanál bude na rage hry. Takže uvidíte. Stále dokola toto. To už nikoho podľa mňa nebaví, keď všetci to už vypli. Ale aj tak sledovanosť tam bude, lebo si zapoklikol si proste na to video. Ale čo je toto? Čo je toto? Zdenku, toto čo je? Dobre, máme posledné 2 minúty. Ja nebudem natáčať do 15, lebo to moc riskujem. Takže mám posledné 2 minúty na tento debilný level. Ak ho nedám, tak zase som noob, ktorý nevie prechádzať online levely. No, ja som vlastne vo všetkom noob. Ja nič nevím. Zase na tom. OK, už som asi prehral, lebo ten level bude trvať dlhšie. Ak teraz to nedám na tento pokus, tak som automaticky už môžem toto video vypnúť. Ďalšie len 3 levely prejdené. To neprejdem už na prvý pokus. Poď, aspoň skúsime. Poď. Dáš. Jumper. Ty kokos. To si zo mňa robíš srandu. OK. Ďakujem, že ste si pozreli tento level. Dúfam, že sa vám páčil. Nezabudnite dať like, dobrý koment. Ak sa vám video nepáčilo, dajte like. Ak hej, tiež dajte like. Dajte aj odber, ak chcete. Proste nezáleží len na tom lajku. Takže čus a vidíme sa na budúce. Čau.